Moje meno je Erik Molčan, pracujem pre holandskú spoločnosť MVGM. Moje meno je Patrik Zurik, spolu so zástupcom klienta sme prišli s ideou, ako zautomatizovať recepciu na objekte Shopping Palace Zlaté Piesky. Hlavnou motiváciou bola aktuálna situácia na trhu práce, nedostatok kvalifikovaného personálu, čo nás viedlo k vyššej fluktuácii zamestnancov a nespokojnosti klienta. V pôvodnom režime ofisovej časti fungovala klasická živá recepčná. Je to ľudský faktor, ktorý nehovorím, že pravidelne, ale má najväčšiu pravdepodobnosť zlyhania. Výsledkom bolo automatizácia procesov a developing našej elektronickej recepčnej. Samotnému procesu implementácie predchádzala analýza, aby tá implementácia prebehla čo najefektívnejšie. Spätná väzba našich klientov bola vysoko pozitívna. V každom prípade automatizácie recepcie sme klientovi optimalizovali náklady na túto službu. Ekonomický aspekt mesačnej úspory sa blíži k 45%. Technickú stránku elektronickej recepčnej musíme stále prispôsobovať potrebám klienta a hlavne technológiám, ktoré sú na objekte nainštalované. Každý klient si ju mal možnosť nastaviť podľa individuálnych vlastných potrieb, od úplného jednoduchého modelu, kde recepcia zavolá office manažéra, až po nejakú zabezpečenú formu vstupu, kde je potrebné pre vstup do priestorov použiť občiansky preukaz. Našim klientom by sme sa chceli určite poďakovať za prejavenú dôveru a tým novým zase odhodlanie v ceste automatizácie a zefektívnenia procesov, vďaka ktorým dosiahnu úsporu nákladov.